Aj keď väčšina ministrov prišla na rokovanie na čas, zasadnutie sa začalo s oneskorením. Pred budovou Košickej Vúcky premiéra privítal predseda KSK Zdenko Trebuľa a košický primátor Richard Raši. Na samotnom zasadnutí sa zúčastnila aj europoslankyňa Monika Smolková, košickí poslanci Národnej rady, námestníci primátora, riaditeľ magistrátu a prednosta okresného úradu v Košiciach. Ministerstvo životného prostredia predložilo na dnešné rokovanie vlády materiál Protipovodňová ochrana mesta Košice pred povodňou z rieky Hornád, ktorý predpokladá v rokoch 2013 až 2018 realizáciu protipovodňových opatrení za vyše 39 miliónov eur. Na rieke Hornád a v meste Košice naposledy zásadné a výrazné protipovodňové opatrenia robili v 60. rokoch minulého storočia. A všetky ostatné opatrenia boli len také látanie a plátanie alebo len riešenie kritickej situácie, ktorá vznikala v povodí rieky Hornád. A posledné také zásadné boli v 80. rokoch minulého storočia. Preto sme sa rozhodli, že je potrebné druhé najväčšie mesto Slovenskej republiky pre najbližšie obdobie pripraviť na veľkú vodu. A vytipovali sme niekoľko stavieb, ktoré by sme chceli v časovom rámci do roku 2018 realizovať na rieke Hornád a v povodí rieky Hornád. Jedná sa o zvýšenie kapacity koryta Hornádu na pravej strane v katastroch mestských častí Staré Mesto a Sever. Začiatok realizácie by mal byť v roku 2013 v tomto mesiaci, ukončenie do konca roka 2016, alokácia 12 miliónov eur. Rekonštrukcia hate Vyšné Opatské 2014, v priebehu roku 2014 3 milióny eur, rekonštrukcia hate Ťahanovce, to plánujeme financovať z nového operačného programu v roku 2016 a 2017 za 12 miliónov eur. Ďalej ochrana intravilánu v mestskej časti Severa Ťahanovce za 10 miliónov eur, tiež v novom operačnom programe 2017-2018 a ochranné hrádze v mestskej časti Opatské a Krásna nad Hornádom v objeme 2 milióny eur. Zároveň počítame, že v budúcom roku začneme riešiť najkritickejší bod, a to je Ťahanovský most, ktorý budeme v tejto chvíli len opravovať na to, aby vydržal prípadnú veľkú vodu a v rámci tých opatrení, o ktorých som hovoril, ktoré plánujeme urobiť v rámci nového operačného programu, budeme ho riešiť komplexne. Teraz ho budeme len opravovať, pretože to je kruciálna záležitosť v rámci mesta a práve preto vznikali aj problémy v roku 2010, keď sa pamätáte, že sme museli evakuovať mestskú časť Džungla. Vláda okamžite podporí 2 miliónmi eur riešenia havarijných stavov v niektorých oblastiach života mesta, na ktoré samospráva financie v súčasnosti nemá. 300 000 eur na zvýšenie bezpečnosti v meste, v mestských častiach, kamerové systémy, technické vybavenie, navýšenie počtu mestských policajtov. Dali sme 340 000 na opravu bazéna, ktorý slúži pre základné školy, hovorím o bazéne v základnej škole Družicova 4. Veľké investície boli na základných školách na Krosnianskej, Belehradskej, Tomášikovej, Novomestského, Gemerskej, Bukoveckej. Prakticky sme sa pokúšali dotknúť infraštruktúry základných škôl tu v Košiciach, pretože tu je veľmi dôležité, aby sme poodstraňovali havarijný stav, v prípade urobili iné opatrenia na zlepšenie podmienok pre výučbu. Dohromady sme na tento účel poskytli 2 milióny eur, ktoré budú okamžite k dispozícii. Košice a okolie majú aj iné problémy. Predovšetkým sme riešili havarijný stav mostu na ceste Hlinková ulica vo výške do 1,5 milióna eur, pretože tento most, pokiaľ by bol zatvorený, tak asi si dobre uvedomíte, čo by to v Košiciach znamenalo, praktický kolaps. Ďalej boli ustanovené úlohy podpredsedovi vlády a ministrovi vnútra, aby poskytol finančné prostriedky na začatie združenej investície s mestom Košice, ktorá sa týka rekonštrukcia a modernizácie areálu kúpaliska Červená hviezda v Košiciach až do výšky 2 milióny eur. Minister životného prostredia má urobiť v objeme 1,3 milióna eur podrobný geologický prieskum, vrátane vypracovania projektovej dokumentácie pre následnú sanáciu, respektíve asanáciu celého zosuvného územia v katastri mesta Košice, obec Nižná Myšľa. O tom ste aj vy informovali pomerne často v médiách. Sú tu úlohy pre ministra dopravy v cestnej infraštruktúre. Mohol by som pokračovať. Jednoducho okrem, ako som už povedal,
tých 2 miliónov eur, ktoré sme vyčlenili pre základné školy, sú tu ďalšie projekty, ktoré priamo pomáhajú mestu Košice. Po dvojhodinovom rokovaní sa vláda presunula aj na prehliadku jedného z najväčších investičných projektov, projektu EHMK, do kasární Kultúrpark. Malka Síkorová, Televízia Naša.